Dnes ti ukážem, ako vyplniť daňové priznanie, ak si nadobudol nehnuteľnosť v roku 2025. Dobre, Janka, a koho sa daňové priznanie týka? Daňové priznanie z držby nehnuteľnosti podáva ten, kto v roku 2025 a vrátane 1.1.26 nadobudol do svojho vlastníctva nehnuteľnosť. Dokedy musím to daňové priznanie podať? Daňové priznanie treba podať do 31. januára 2026. Podáva sa na miestnom alebo obecnom úrade tam, kde sa nehnuteľnosť nachádza. O akú konkrétne daň ide? Ide o miestnu daň, platí sa jedenkrát ročne a platí sa mestu alebo obci. Teraz vám ukážem, ako tlačivo vyplniť a link na jeho stiahnutie uvidíte v popise nášho videa. Takže, ak ideme priznať novú nehnuteľnosť, ktorú máme vo vlastníctve, dáme si druh priznania priznanie na rok 2026. Údaje o daňovníkovi vypíšeme presne podľa občianskeho preukazu, vrátanie trvalého pobytu. Ak máme nejakú oprávnenú osobu, ktorá za nás podáva daňové priznanie, takisto jej údaje z občianskeho preukazu a vrátanie trvalého pobytu. Potom prejdeme na oddiel číslo 4. Oddiel číslo 4 hovorí o dani z bytu a nebytových priestorov. My sa zameriame na daň z bytov. Vypíšeme naše rodné číslo a potom všetky údaje o nehnuteľnosti, ktorú ideme priznať. Čiže obec, súpisné číslo, číslo bytu, číslo parcely, názov katastrálneho územia a prejdeme k právnemu vzťahu, čiže dáme si vlastník a určíme spoluvlastníctvo. Ak sa jedná o manželov, ktorí vlastnia byt bezpodielovo, tak dáme bezpodielové. Ak sme viacerí vlastníci nehnuteľnosti, dáme podielové vlastníctvo. Rodné číslo manžela a manželky, ak podávame ako manželia daňové priznanie, stačí, ak podáva iba manžel alebo manželka. Ale musíme tu zapísať aj rodné číslo toho druhého páru, buď manžela alebo manželky. Počet spoluvlastníkov, pokiaľ sme manželia, napíšeme 1, ale ak sme viacerí spoluvlastníci, musíme uviesť všetkých vlastníkov, čiže napríklad, keď sme manžel a manželka plus ďalší spoluvlastníci, tak tam dáme číslo 3. Ak nás ostatní spoluvlastníci oprávnia na to, aby sme podali daňové priznanie sami, začiarkneme slovko áno, vyznačíme áno a podávame daňové priznanie za všetkých vlastníkov. Popis bytu. Popis bytu napíšeme napríklad Uralská 10 na 3. poschodí, Košice 04012, pokračujeme ďalej a tu nám máme riadok číslo 17, základ dane. Základ dane je výmera podlahovej plochy vašej nehnuteľnosti. Do toho ale musíme započítať aj podlahovú plochu kumbálu a pivnice. Balkón nezapočítavame. Ale ak máme terasu, ktorá je v našom vlastníctve, tak ju do podlahovej plochy započítame. Tým pádom je to všetko. Tu do poznámky môžeme uviesť aj ďalšie parcely, ktoré sa nachádzajú pod bytovým domom. Na konci sa nezabudnite podpísať a odniesť vyplnené tlačivo na miestny alebo obecný úrad.